futbale obce Cejkov je aj 70 rokov organizovaného futbalu, počas ktorých sa pre tento krásny šport zapálili srdcia stoviek našich spoluobčanov, či už ako aktívnych futbalistov, horlivých fanúšikov alebo oduševnených funkcionárov. Bližšie o tejto tradícii, na ktorej naša obec právom hrdá, sa píše v osobitnej publikácii vydanej pri tejto príležitosti, ktorá obsahuje aj viaceré unikátne historické fotodokumenty. Túto publikáciu obdržia všetci pozvaní účastníci dnešného nášho spomienkového stretnutia, na ktorom vás v mene telovýchovnej jednoty obecného úradu obce Cejkov srdečne vítam. Osobitne mi dovolte privítať vás všetkých tu prítomných pozvaných účastníkov tohto stretnutia, ako aj rodinných príslušníkov a príbuzných tých, ktorým už osud nedoprial zúčastniť sa na tomto podujatí. Vítam milí hosti, našho známeho rodáka, úspešného reprezentanta československého futbalu, pána Jána Pivarníka. Vítam starostov obcí Poproč a Budice, pánov Jozefa Mohňackého, predsedu i zástupcu starostu Poproča, pána inžiniera Štefana Jaklovského, zástupcu Bredu Štefana. Vítam futbalových veteránov z obcí Poproč a Cejkov. Ďalej vítam futbalistov ámustiev Budice a Cejkov. A napokon vítam vás všetkých, milí športoví priatelia, čo ste sa zúčastnili tohto stretnutia. Zvlášť vítam môjho kolegu starostu obce Zemplínsky Branč, pána Milana Tomka, rozhodcu veteránov, ktorý odpískal 22 rokov okresnej súťaži, vzhľadom k tomu, že pri jeho odchode do rozhodcovského dôchodku mu z oblastného futbalového zväzu nebol to poďakovať. Preto mu ďakujem za všetkých Cejkovčanov, ktorí sme odohrali od 4. až po 5. ligu. Ďakujeme mu za to všetko, čo urobil pre nás, alebo keď aj nás niekedy poškodil, už sa mu to prepáčime. Vyjadrujem nádej, že dnešné naše stretnutie bude svojho druhu výnimočné, lebo napriek tomu, že sa tu prítomní aktívni hráči budú usilovať o čo najkrajšie góly, dnes vyťazia všetci, pre ktorých sa futbal stal druhou, nenahraditeľnou súčasťou života. Želajme si preto nielen pekné počasie, ale aj naozajstný spoločný úspech. Všetkým vám, ktorí ste schopní a ochotní spojiť sa pre futbal, želám krásny športový zážitok. Ďakujem za úspech. Podľa programu by sme teraz mali pokračovať v ďalšom bode, a to je, chcel by som privítať všetkých futbalistov, veteránov, ktorí za posledných 70 rokov obliekli dres nášho futbalového klubu. Preto budem čítať menovite, pretože chcel by som sa aspoň niečím zmieniť o niektorom hráči. Pán doktor Milan Šerman. Chcem, aby ste všetci vystúpili na trávu. Pán Maďar Ján. Pán inžinier Kolesár Michal Starší. Všetci veľmi dobre vieme Miškové zásluhy na cejkovskom futbale, pretože ešte ako 52-ročný nám pomáhal pri postupe do prvej triedy, keď mal 52 rokov, ešte odohral v rade futbal za Cejkov, kde sa osobne zúčastnil na trávniku aj s mojím synom, ktorý vtedy mal 16 rokov. Kolesár Michal mladší, Hutman Vladimír. Keď som dal robiť buletín, ale takzvanú publikáciu pre dnešné stretnutie, mal som tam asi 20 fotografií, ale Hutman nechybal ani na jednu. Preto ho vítam na trávniku. Pašuta Vojtech, Urban Gejza,
dlhoročný predseda televiznej jednoty. Veľmi veľa Sejkole pomohol futbal, hlavne vtedy, keď sme sa sťahovali, lepšie povedať, keď sme sa presťahovali tu, na toto miesto, na tento štadión. Pán inžinier Miháček Štefan, pán Dublinský Ladislav. O tomto pánovi som sa chcel zmieniť, že spolu sme ťahali aj v tých časoch, keď to bolo s sejkovským futbalom najhoršie. Keď nám raz pán Miško Kolesár povedal takúto vec, že jak to môžeme pri takých veľkých neúspechoch ešte stále byť funkcionári pri futbale. Ježku, vidíš, kde sme to dotiahli dneska. Dublinský Pavol, inžinier Planár Milan, Sviš Vladislav, Sviš Peter, Kovar Milan starší, Kovar Milan mladší, Kuľva Michal, Dobšin Jan, Šiker Jan, Rudy Jozef. Pozývam všetkých na trávnik. Taký si tak vás čítam. Teatrek na trávnik. Rudy Jozef, Turenský Stanislav, Kuľva Mikuláš, Sabo Mikuláš, Turenský Štefán, číslo domu 76, Kovar Peter, Gogár Jozef, Kočíš Ladislav, Novák Jozef, Baňacký Imrík, Butman Miroslav, Varga Imrík, Vilko, Košťo Milan, Košťo Ladislav, Vasil Václav, Šimko Jozef, Doktor Jozef Sabo, Novák Michal, Kirer Varga Mikuláš, Bodnár Ján, Dublinský Milan, Cigámbal Michal, Varga Ladislav, Butman Jozef mladší, Planár Imrík, Planár Jaroslav, Pavol, Jozef, Michal, Judáš Emil, Cigámbal Ján, Andráš Mikuláš, Šanta Ján, Šanta Jozef, Vojko Ján, Pustovský Ján, Vojva Štefan, Juhas Marian, Sabo Marian, Planár Andrej, Makaj Marek, Planár Štefan, Varga Jaroslav, Turenský Ján, Sabo Maroš, Šemega Radoslav, Varga Vladimír, Varga Daniel, Kočík Štefan, Irman Imrik, Novák Milan, mladší, Andrej Peter, Sloviak Rastislav, Vakovský Milan, Andrej Rastislav, Bodnár Matúš, Kačorák Marek, Kačorák Štefan, Šemega Lubomír, Koňa Ján, Lakato Štibor, Gutman Jozef starší, Šanta Jozef, Andráš Jaroslav, Šanta Ján, inžinier Štefan Fedar, Pačuta Mikuláš, inžinier Šanta Imrík, inžinier Šanta Michal, Rán Imrík, pán Nejmed Ladislav. Neviem, či si pamätáte toho pána, ktorého doprevádza pán Jan Bodnár. Keď vám vaši futbalisti, veteráni alebo hráči donesú domov ten bulletin, ktorý som spomínal, a zbadáte na ňu takú veľmi starú fotografiu, a ten najmenší, najchudší pán na tej fotografii práve bude Ladislav Nejmer, ktorý v Sejkove založil futbal, najmenší viedol najväčší. Kirer Varga Jozef, Kirer Varga Imre, Šišmar Jan, Šiker Ladislav, Fedor Jan, doktor Milan Lanár, Kovar Jan, doktor Goga Zoltán, Goga Jan, doktor Pivarník Jan, Kováč Jozef, inžinier Lepen Stanislav, Kirer Varga Jan, Butman Vladimír mladší, Lepen Imre, Bodnár Juraj, Lakator Miroslav, Feďak Andrej, Kočíš Štefan starší, Andráš Matej, Balov Peter, Balov Marek, Baňaš Štefan, Kerestý Peter, Garďaš Ladislav, Krivenko Martin, Žaludek Robert, Ľutenant Adrián, Peter Snižík, Marek Kováč, Miroslav Kočíš a Varga Štefan. A Dublinský Jan som čítal, či som? A Dublinský Jan? Nie, ja už nejdem.
Ale 100% som čas. 100%. Jani, Zevnek, poď sem, Zevnek. Určite sa počítam. Ondrej. Ondrej. Możesz. Dawaj, możesz. No idź ty tam. A ja tu na co?
Poți dotočiť. Bo ideme jak. Poți dotočiť, nedotočiť.